24. a 25. februára sa v Liptovskom Hrádku stretli nadšenci amatérskeho filmu na 20. ročníku rodinného videa. Vážené filmárky, vážení filmári, mesto Liptovský Hrádok je poctené tým, že môže participovať na takomto krásnom festivale a ja predpokladám, že tento festival sa bude len zlepšovať. Chcem poďakovať z tohto miesta Ľuborovi Pačovi a Ľubovi Kompišovi, ktorí v rámci Art štúdia založili tento festival a zaželať mu naozaj ďalšie 10 ročia veľmi plodných, podnetných, krásnych príspevkov a vám zaželať krásny umelecký zážitok. A naším darčekom by chcela byť práve tá Jánovačka, ktorú som spomínala v úvode, takže prajem vám príjemný a krásny umelecký zážitok. Po kultúrnom programe pokračovala projekcia súťažných filmov. Odborná porota v zložení docentka Marcela Plítková, docent magister Anton Somoláni a magister Ivan Vredík posudzovali spolu 54 súťažných filmov. 20. ročník rodinného videa v Liptovskom Hrádku. Čím vás zaujal, prekvapil, čo vám prípadne chybovalo? Prvé, čo ma prekvapilo, že jak je dobre postavená tá téma toho rodinného filmu, že aká je to vlastne široká oblasť, ktorá veľmi postihne mnoho aj žánrov. Po tejto stránke sa mi veľmi páčila. Takisto sa mi páčilo aj samotné prostredie, a tak ono je tu tradične vždy pekne, je tu dobre. Ale to, čo nám dneska urobili organizátori s tým zahajovacím večerom, to predstavenie, to bolo skutočne veľmi pôsobivé. A tom sme sa všetci dohodli. Som bola rada, že ma pozvali, som rada, že som tu bola a fakticky to prekonalo moje očakávania. Vy ste na rodinnom videu v Liptovskom Hrádku poprvýkrát. Ako by ste ho zhodnotili, čo sa vám páčilo, prípadne čo vám na ňom chybovalo? Rodinné video je pre mňa nová skúsenosť. Mám rád takýto typ festivalov, pretože má určenú tému. Téma rodiny je niečo, čo je možno najviackrát zaznamenávané, ale veľká väčšina tých kamier potom zostáva v skrini, zostávajú tie kamery bez života. A tu vidíme, že nie je všetky. Niektoré ostanú a niekto dokonca sa chce s ostatnými aj o to podeliť a potom môžu vzniknúť naozaj veľmi zaujímavé veci, ktoré ostatným dávajú aj chuť urobiť podobnú vec, alebo chuť aj žiť niekedy. Niekedy tie filmy, a väčšina tie filmy sú charakteristické optimizmom. Čo by ste prípadne doplnili, keby ste mohli? Určite by som nešiel takouto cestou, akože rozširovať, aby tam boli aj o mnoho širšie témy, tematicky. Zostával by som v tej monotéme, tak ako je to teraz. A možno je tá propagácia toho festivalu, že to by veľmi pomohlo, lebo naozaj tí ľudia by možno oprášili tie kamery alebo by niečo spravili s tými archívmi domácimi, ktoré častokrát, niektorí to majú 5-6 rokov, čo mám kamarátov natočené a nič s tým nerobili, majú to len v kamere ešte páskové nejaké alebo tak. Takže možno by to stimulovalo aj ostatných. Čo by ste nám k rodinnému videu 20. ročníku v Liptovskom Hrádku povedali? Ďakujem za otázku. Ja som veľmi rád, že môžem vlastne sa zúčastniť tohto festivalu a navštíviť aj toto miesto, pretože Liptovský Hrádok ako mesto na mňa pôsobí veľmi pozitívnym dojmom a bol som prekvapený z niektorých častí tohto mesta. Bol som tu už predtým a spolupracoval som na jednom dokumentárnom filme, ktorý sa tu točil, ale teraz je to samozrejme niečo iné a byť členom poroty je pre mňa veľkou cťou, pretože tento festival mám takisto akože v rešpekte a registrujem ho už dlhšiu dobu. V kategórii Film o rodine získal prvú cenu Miroslav Ciglian, druhú cenu Arnošt Lukeš, tretiu cenu
Ladislav Ženožička. Čestné uznanie domáci filmár Ľubor Pač. V kategórii cestovanie, šport, aktivity prvú cenu získal Milan Ohurniak, druhú cenu Peter Rybín z Mikuláša a tretiu cenu Miroslav Kalach. V kategórii portrét si prvú cenu odnáša Peter Baran, druhú cenu domáci autor Ľubor Pač a tretiu cenu Danuše Kubátová. Prvú cenu za videoklip získal Ľubor Pač s filmom 700 rokov Liptovského Hrádku. Žiaci zo základnej umeleckej školy z Turčianskych Teplíc v kategórii mládež získali prvú cenu. Vy ste na súťaži Rodinné video poprvýkrát. Kde ste sa o nej dozvedeli? O tejto súťaži som sa dozvedela na internete. Chceli sme sa zapojiť do nejakej súťaže, ísť na nejaký festival, pretože vlastne na základnej umeleckej škole v Turčianskych Tepliciach sme v septembri otvorili nový odbor audiovizuálnej a multimediálnej tvorby. No a z začiatku sme prevažne len fotografovali a potom vlastne zoznamovali sme sa s prácou, s kamerou. No a keď sa nám podarilo v januári natočiť svoj prvý taký krátky dokumentárny film, tak sme sa s tým chceli prezentovať a preto vlastne sme tu na tejto súťaži. V podstate učím sa aj ja, pretože deti prinášajú nové námety, nové podnety aj pre mňa. Točí sa už dnes na mobiloch, ako sme to mohli vidieť aj na dnešnom workshope, že naozaj aj tá technika ide dopredu. Takže ja možno niečo odovzdávam zo svojich skúseností deťom, ale zároveň aj oni odovzdávajú niečo mne. Martin, ako sa ti páčilo v našom meste a na tomto festivale? Mesto je krásne, festival tiež dobrý, mnoho vecí som sa tu naučil. Na třetím místě se umístil pan Dalibor Novotný s filmem Euroval. Takže jako poslední uděláme cenu primátora a cenu primátora získal Jan Kuska za film Ľubor Pač, muzikant s kamerou. Teraz už si skutočne podávame ruky. Dobre. Neobyšiel na sucho. Sme radi, že mesto Liptovský Hrádok zo svojho dotačného systému podporilo túto súťaž a dalo tak priestor občianskemu združeniu Art Studio nakúpiť hodnotné ceny, pripraviť celú súťaž, dobré chutné občerstvenie pre viac ako 54 súťažiacich. Spolu s účastníkmi sa tešíme na 21. ročník rodinného videa alebo Film Fest Hrádok. Pre televíziu Liptovský Hrádok Danica Žiaková.